Po 40-ke už kaša, polievka a kefír nie sú pomocou, ale cestou k starnutiu. Možno vás to prekvapí, ale kaša, ktorá bola prospešná v detstve a mladosti, po 40-ke spôsobuje prudký nárast cukru, najmä ráno, a spomaľuje spaľovanie tukov. Kefír môže zhoršovať zápaly sliznice u ľudí s problémami trávenia. A polievky, to je väčšinou voda a škroby, ktoré neposkytujú dostatočnú záťaž pre tráviaci systém a môžu vyvolať kvasenie. Naopak, zelenina, najmä dusená, fermentované potraviny, vajcia, kvalitné tuky, ryby, to je to, čo by ste mali jesť častejšie. Dobre zasítia, podporujú činnosť čriev, nezaťažujú pankreas a dávajú telu energiu, vďaka ktorej zostanete aktívni celý deň. Mnohí ľudia sa sťažujú, že ich jedálniček je obmedzený a musia jesť stále to isté. Ryžu, cestoviny, zemiaky s mäsom, štandardný výber ovocia a zeleniny. Pravdou však je, že chutných, výživných a rozmanitých možností je oveľa viac. Ak sa chcete stravovať zdravo, výdatne a cenovo dostupne, naše recepty vám v tom pomôžu. Pripravil som pre vás špeciálne menu, určite ho vyskúšajte. Napíšte do komentára slovo menu a pošlem vám všetky informácie do súkromnej správy.